Takže čaute, čaute, zdravím vás Franky pri treťom dieli nášho Minecraftu s modom IC. A minule sme si, akože, toto som tu, ja som si to všetko dal do truhu a zabil som sa, lebo som mi nechcel žrať to oko meska. Ale minule sme našli dva saplingy, bla bla bla. Takže tie som hneď aj zasadil. A 4 gumy sme vyťažili z toho tamtoho. Každopádne dneska sa vybereme na ťažbu. Ja viem, že tieto prvé diely budú o ničom, ale sorry, no tak dneska sa proste ideme na ťažbu všetkého, čo nájdeme. Tam som zasadil, ešte nič nevyrástlo. Tu by som si nejaké schody mohol spraviť. No neviem co říct. Ty! Kamarade, ak si ma nalakal, nekecam. Proste... Proste, dneska chcem ťažiť. A aby sme mali do súriek a štvrtý diel si postavíme generátor, macenátor. Dúfam, že rozmnožíme nejaké tie gumy. Spravíme extraktor a ďalšie veci, aj keď neviem na čo sú. Tak viem na čo sú, ale podľa mena fakt neviem na čo sú. Aj sexy, I know it. Dneska som počúval LMFAO. Menšia reklama. Menšia. Oproti 200 miliónov odberateľov, čo oni majú. Inak. Ak toto video vidie, sa pozerá na toto video. Bože. GM8 Master. Tak. Chcem ťa pozdraviť len tak, lebo sme sa dlho akože nevolali. Ne, what the fuck? To je celkom zaujímavé, som si vybral len dom. Som nechcel, aby tu boli takto jaskyne. No chcem ťa pozdraviť a dneska som si pozeral moje staré štúdio, lomeno štúdio. Takže on tam pokračuje. Má tam viac odberov než my a musím dobehnúť. A ďalej. Ďalej čo dodať. Tak ja by som sa mohol vydať sem. Alebo tu nič není. Každopádne svetlo, blesk. Svetlo sveta je tu. A vydáme sa sem. Blesk. Blesk. Ja sa... ICčko učím, budem sa to učiť celé život na tomto svete. Pretože je toho fakt veľa, sú tu 3 mody, nie iba oné jeden. Ak som hovoril v prvom dieli, je tam Buildcraft, Red Power a Industrialcraft. Tieto 3 sú tam. Ale mňa dosť zarazuje to, že... ...to nevidí... ...že som našiel dungeon, akože nič... ...neobvyklého. Dúfam, že je tu koniec. Áno, je tu koniec. Tak ja si po poradí všetko vykopem. Ja rád prejdem nakoniec jaskinky, potom si to tam všetko osvietím a idem spátky a kopem. Aspoň nič nestratím. Čože, čo som našiel? Kopr som už našiel tedy. Či to bolo one? Ten? Iron, kopr. Je, to sú dva druhy kopru. No, každopádne sa pozrieme do dungeonu, ne? Abo necháme ho tak? Necháme ho tak, sa nemá na dungeon. Ale nekecam.
Ideme tam. Oh! Yes, man! Zabite sa. Díky, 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 díky. Díky, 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 hlava je jedna. Oni sa tu všetci pozabijajú, učujem ťa na to. Á, už strieľajú všetci po sebe. Dududu, dududu. Ha, kto vyhrá? A ja, tak teba spasím ja. No, dobré. Našiel som dungeon, našiel som všetko, už mám aspoň meno pre... pre... ako sa bude volať video. Ja to tu takto nechám. Dúfam, že sa tu nič nebude spawnovať. Nemalo by sa. Presto tu ešte plesk. Toček má málo, takže musíme šetriť. Takže za mnou už nič není a ideme sa kúknúť sem dole. Ježiš, tam, a už som tam videl oné, o, cin, myslím, že to je. I sexy, I know it. Dovolím si povedať, aj keď ma to len tak napadlo, kto by chcel ísť k nám do týmu, mi píšte na e-mail Sunfly Studio, Sunfly Studio, @gmail.com. A napíšte mi asi tak základné info o vás, kto by fakt chcel ísť, akože, lebo není žiadny nábor alebo také dačo, myslím, to si myslím. Ale pokiaľ ja by som skúsil prehovoriť akože každého, kto by nesúhlasil a nabrať, zobrať vás do týmu, pretože keď ste ochotní robiť videá, čo najčastejšie, tak ja nemám s vami problém. OK, let it roll. Ideme na festival. Dobre, máme nejaké to železo, máme nejaký ten koper, čože super. A ešte by sa nám zišlo samozrejme železo, a už nemáme točky, tak ja idem hore rovno. Teraz na aké schody si tu spraviť, že jo? Toto ide celkom rýchlo kopať, tak spravíme z tohto. Aby som náhodou nespadol, no. No. Koľko máme času? Máme tak 6 minútiek, myslím. 5-6. Uhlia máme celkom dosť, tak ja si dám vypavovať iron. Áno, mohli by sme spraviť generátor, teda keď už máme naťaženú nejaké tie veci, ale neviem na čo je tento geotermál generátor. Ten bude podľa mňa na palivo, keďže sú tu tieto empty kel. Bude to asi na palivo, neviem. Alebo ja neviem vôbec. Ale tento generátor si chcem spraviť samozrejme. Takže baterka. Čože to je? Čo to je? Jak sa robí baterka? Nájdeme si baterku. Prečo mi nejde akože recept ukázať sa? Tin alebo... No tin, redstone a jeden ony. Takže redstone mám akurát na jednu baterku a tin nemám žiadny. Super, som rád, takže si spravíme raz, dva.
O 3 pece. Ja sa len lepšie posadím. No a... A dáme si sem páliť. A nejaké tie vecičky, aby sme mali. No. Aj keď viem, že... Toto bude asi stačiť. Nemám to nejaké iron ešte? Nemám. No nevadí. Ja sa vyspím. A pôjdeme ešte naťažiť nejaký cintin. Cin, bože, ja som debil. Tin. Tin pôjdeme naťažiť. Niekto mi písal správu. No, kurže, mám, toto si tu radšej schovám. To tež a pôjdem naťažiť nejak niečo. Točky, dajte sa sem. A ja rozmýšľam, že... Nebudem ich mlátiť krompáčom, pretože... To bude dosť na prd. Ale ja musím zohnať cín a iron, cín, iron. Uránium. Což neviem, ja som s ním moc nepracoval na žiadnom... Na ničom myslím, že som s ním nepracoval. Ja, čo som sa naučil o ICčku, to je všetko na jednom serveru, ktorý bude v popisku videa a bude tam aj odkaz na stiahnutie IC modu a kde som ho našiel, všetko tam bude. Nož, ale ja som, mne sa zdá, že som ten tin našiel, videl niekde tuto, ako som išiel, áno, tuto. No. Superboy, superstar, superstar. No, máme 4 kúsky, tu som videl ešte pár, dúfam, že to nebude bronz, nie, je to aj bronz? Ja neviem. Neviem, či tu je bronz, či neni, a tak už si to vykopneme aj toto. A... Ideme ešte pozrieť nejaký tým ďalší, vidím. Vidím. Máme tu aj nejaké druby, ale ja potrebujem hlavne tým. Môžem si potom to zoberiem tie ruby. Rubíny, alebo jak sa toto. What the hell? Aha, vlastne tak my sme tu. A ten ty si sa tu denabral, dievča, vypadni. Skoro si... Ja radšej učečiem a... Máme tak 2 minútky času, čo značí, že... Môžeme končiť. Ja si dám ešte... Sem takto rýchlo vypaliť ten tín. Kde som ho dal? No... Tak, a nemáme točky. Je, nebudem moc akože brať. Spravíme si rovno káble. To sa kraftia káble. Sú to copper káble, ktoré sú podľa mňa lepšie než neviem čo. A mne nebude stačiť, myslím, že iba jeden zatiaľ. Ten gumový. No a... A budeme potrebovať toto, dve tieto a ten tín. Je furt, že cín, samý cín. Takže takto. A áno, baterka.
A neviem, či je tu bug, alebo či není tu bug. Dúfam, že je, alebo či... Ja neviem. Čo sme potrebovali? Ešte machine block, myslím. A machine block sa robí... Proste musíte... Takto. Šupa. A to je rafinovaný iron. A z toho bude potom to... Tento machine block. Ja potrebujem ešte potom jednu pec, že? Alebo keby si spravím takúto pec. Takú pec keby si spravím. To je elektrická. Elektrickú pec, potom budú mi stačiť iba 3. Čože ja už mám. A ja si spravím tú pec. Takže myslím, že to takto, takto, yeah. A to si dáme niekde sem, na túto stranu. OK, dáme tam dve uhlie, nech sa to nabije. A máme tu aj prvú vec z toho. A tým, nabíja sa energia a z toho, keď tam dáte nejakú prito niečo, tak sa to začne proste nejak toto. Dobre, takže pre dnešný diel by to bolo všetko, ja sa s vami lúčim, uvidíme sa v štvrtom dieli a offscreen budem asi len ťažiť všetko možné, čo sa bude dať. A ako som hovoril, myslím, že v druhom dieli alebo v prvom, že budem to robiť, že to dám do timelapsu a nebude to také neoficiál video, takže takto aj spravím, asi, uvidím. Tak sa majte a adios baby.